Predstav si, že môžeš zarábať peniaze aj vtedy, keď spíš. Znie to ako sen, ale v dnešnej dobe je to reálna možnosť pre bežných ľudí. Umelá inteligencia mení spôsob, akým pracujeme, tvoríme a premýšľame o peniazoch. Vďaka nej už nepotrebuješ kameru, drahé vybavenie ani roky skúseností. Umelá inteligencia dokáže písať texty, vytvárať videá, generovať hlas, titulky a automatizovať úlohy, ktoré by ti inak zaberali hodiny času. Ty sa tak môžeš sústrediť na to najdôležitejšie. Na nápad a systém. Práve systém je to, čo oddeluje ľudí, ktorí len skúšajú, od tých, ktorí dosahujú výsledky. Mnoho ľudí si myslí, že na zarábanie na YouTube musíš ukazovať tvár alebo byť známa osobnosť. Pravda je však taká, že dnes môžeš tvoriť hodnotný obsah aj úplne anonymne. Stačí správny scenár, dobrý hlas a jednoduché vizuály. Presne to je výhoda umelej inteligencie. Ak budeš pridávať videá pravidelne, YouTube algoritmus si tvoj kanál všimne. Postupne začne odporúčať tvoj obsah ďalším ľuďom. Zo začiatku to môže byť pomalé, ale každý ďalší krok ťa posúva bližšie k cieľu. Disciplína je vyššia forma slobody a práve disciplína ti pomôže vydržať. Nemusíš byť dokonalý. Nemusíš všetkému rozumieť hneď. Dôležité je začať a učiť sa za pochodu. Každé video ťa zlepší, každé kliknutie ťa niečo naučí. Umelá inteligencia nie je náhrada za teba, ale nástroj, ktorý ti pomáha rásť rýchlejšie. Ak chceš využívať umelú inteligenciu na tvorbu videí, budovanie online príjmu a väčšiu slobodu, sleduj tento kanál aj naďalej. V ďalších videách sa pozrieme na konkrétne postupy, tipy a jednoduché návody, ktoré zvládne úplne každý. Začni dnes. Aj malý krok je lepší ako žiadny.